Len aby sme to mali jasno. Plod nie je osobou, právne nie je subjektom práva a preto nemá plod ani právo na život. Bol výklad súdneho názoru pani Plavákovej. Ja neverím, že sa niekde súd, respektíve ústava vyjadruje o tom, že plod nemá nárok na život. Je smutné, že pán Huliak ako národný poslanec nepozná ústavu a rozhodnutie ústavného súdu. Poďme si to teda vysvetliť. Ústava z roku 1992 v článku 15 odsek 1 zakotvuje: každý má právo na život, ľudský život je hodný ochrany už pred narodením. Teraz toto ustanovenie vykladal Ústavný súd a v roku 2007 v náleze uviedol: podľa Ústavy Slovenskej republiky nasciturus nie je subjektom práva, ktorému patrí základné právo na život podľa článku 15 odsek 1 prvej vety Ústavy. Skúsim vysvetliť, prečo to tak máme ukotvené. Ak by narodená osoba a plod mali rovnako ústavou garantované právo na život, interrupcie by museli byť úplne zakázané. Bez ohľadu na to, či ide o tehotenstvo znásilneného dievčatka alebo tehotenstvo, ktoré ženu ohrozuje na zdraví či živote. Súčasná právna úprava ženám garantuje právo na prístup k interrupciám. Aby napríklad nezmyselne nezomierali, aby sme deťom nebrali ich mami. A ja tieto práva žien budem vytrvalo brániť, aby o životoch a telách žien nerozhodovali ľudia ako vy, pán Huliak, či fanatik Kufa. Pán Huliak, rozhodnutie som vám vytlačila, vyznačila som vám podstatné právne vety a nájdete si ho vo svojej poslaneckej schránke. A prosím vás, nešírte totálne blúdy a nepodnecujte v ľuďoch nenávisť len pre svoju neznalosť.